Takže čaute ľudia, vítajte môjho nového videa. A dneska si znova zahráme Minecraft. Mám nové shadery a Optifine tiež, takže vlastne môžem takto zoomovať. A nemám hunger bar, takže asi sa idem niečím zabiť, ale neviem čím. Bože. More by ma nechať zhebnúť. Dobre, konečne. To ja nesom, kde som sa spawnol. Čo ti šibe, jak to mám teraz nájsť? Ja mu dúfam, že to nezmizlo. To je môj dom. Sú tam tie veci? Oni zmizli. Či? A ne, sú tam. Dobre, chvála Bohu. Zabudol som niečo. Prečo sa to vyhodilo? Nemám svoj krompáč. To nejde. Tak si vykraftím hový. More. A ne, to je. Dobre. Dobre, ja by som povedal, že ideme nájsť jasky. Počkaj, ja si vykraftím ten krompáč. Nemám tyčky. Bože. Takto. OK. Bože. Bratu, čo to robíš? Dvere. Tak. A ešte piesok. Ale ten asi v živote nenájdem. Toto. Takže to je lava. Sem poď. Poď sem. Poď sem. No, díky. Dobre. A to bola tá jaskyňa. To ideme do nej. Keď to sa dám do druhej ruky, aby som videl. Železo. A nie je tu nič iné. Takže asi toto nebude dobrá jaskyňa. Tak meď. A tam je úplne k ničomu. To stmieva? A ešte ne. To je dobrý domov ináč. Fúha. Kde je nejaká jaskyňa? On sa smieva, tak asi idem už späť do domu. To zatiaľ vypečem. Som tam dal toto. A dáme treba sem. A veď mám jedlo. Ježiš, ja som tupý, ja som si to nevšimol. Super. Sa to vypieklo? Ježiš, toto by sa to asi vypieklo rýchlejšie, ne? No však. Bože. Dobre, ja neviem proste hrať Minecraft, ja neviem. A už slnko zapadá. Takže ideme sa vyspať. A nejde ešte. Sa napapám. Však už mesiac vychádza, tak musíme ísť. Ja by som ešte
A tu musí byť jaskyňa. Lebo to sú to furt one. Tu furt to vydáva nejaké zvuky, takže sem ideme. Creeper. OK. Toto je celkom hlboké. Nie je niečo? Tam je ďalší creeper akorát tak. To nie je nič. Dobre, tak poďme ešte nižšie. Počkaj, ja si dám tú vodu, aby som mohla dostať hore. Tak. To leže dole. No, dobre, toto asi nie je najlepší nápad sem ísť. Bože. Čo to už nikto nie je? Zase tie spawny môžu všetci... Ježiš, kamo, sem poď. OK. Všetci zdochli. No mám tu ešte niečo? Či ne? Sekerku. Je tento za uhoj aspoň. Joj, tu je toho uhlja. Ty vole, kamo, to koľko je do toho uhlja? Fúha. 28. A čo to ešte to je? Ja som položil 2. Bratu, nechaj ma more, veď ja si chcem one. No, už som asi aj mŕtvý. Uha, bratu. Bratu, nezabijeme, ja som kamarát. More. Jež, polovička, HPčka. Musím sa... Ne! Dobre. Bojíš sa svetlo? Bože, toto je... Taká jaskyňa. Kde je za brrrr? Tam je ďalšie železo. Poďme tam. Ježiš, pane.
tu je toľko creeperov? Vylište mi riť, more, kamošek. Ja to už pokoj. To nie je nič. Čaute. To je ďalšie železo. Iž nechaj ma, more. Však ja chcem si len ťažiť želiesko. Dobre. Ježiš, aj ty. Ja tu ešte aj zdochnem ináč. Zas. Čo 300 000 zombíkov po mne ide. Nechajte... Ježiš, 4. Kamo, pomoc. Čo ti šibuje tu, koľko je tu zombíkov? Ježiš, nechaj... Čo? Dobre, more, kde to bolo? Ježiš, kde to je? Čo som v svojej jaskyni? Ne? Tu to bolo. Ježiš, kam ja si ubral ešte viacej, ako oni mne. Ty vole, nechajte ma. Ja chcem mať 2 minúty kľudu, prosím. Iba 2 minútky. Dobre. 13 železa, ja si myslím, že je čas vypadnúť odtiaľto. Ty vole. Toto je otras. No už je noc. Ježiš, ne. A ne je noc. Ale stmieva sa už. Ja už sa zapadá slnko pomaly. Pomaly, ale isto. More, pustíš ma? Jo, dobre, ja neviem, čo mám už robiť ináč. Idem vypiesť to železo. To sa vypeka v tomto, ne? A použijem toto. Takto by to mohlo... Použijem pre 103. Ešte čo? Teraz by som... Toto sa mi furt vypeka. Jo. Dobre, už sa idem vyspať. A čo nejde? Čo mám zlaté jablko, čo mám s ním robiť? Nie je tu už nový Iron Golem? To by som videl, on sa furt pohybuje v strede dediny. Tak ale on tu... Prečo to není? Čo on tu už mal byť? Prepáčte, pane. A je tu. A jenom sa najprv vyspať. Hol preč. Dobre. Iron Golem. Budeme kamaráti? Vstavaj sa. More, nezabijaj ma, pane. Pomáha to, keď vôbec akože robím taký ten švih? 4. Yes. Ja mám úplne zničený ten on. Koľko? To už rovno si vybijem na niekom, ne? Rovno. Furt to počujem na zombikov. Nechce mi ináč veriť, že... 17, bratu, si ja idem niečo... Vykreptím si meč a zložilo za rovno. Pickaxe mám. Budem takto mať, ešte sekera, demantičky. Nemám. Takto. Čau.
Kde sme? Jaj, toto. Takže meč. A sekira. Dobre, takže už máme akože ironový set. A pustíš ma more. Čo mi tu všetci chodíte do môjho domu? Tam je sugarcane, idem si pre ňo. Aj tu je. Dobre. Tak, zoberiem všetko rovno, lebo to je celkom ďaleko. $360. Hneď som späť. To zničil akože aj sám. Dobre. Ďakujem za pomoc. Tam je jaskyňa! Pomedony. Ja nemám zrado a pomedony. Mám ten lantern. Jo, mám, takže... A to je iba... Aha, to nie je taká jaskyňa. A to je to aspoň uhlie, takže... Aspoň to vyťažím. Koľko? Skoro tak. Iba proste z jednej takéto reťaze. To je čo? To je voda. Prečo to voda? Aha, to je... To je normálne taká... Počkaj, to bolo ešte uhlie. Som niekde videl. Nie je to uhlie? A, tu je. Dobre. No a vyťažím len tieto prvé kusky, lebo akože sa mi nechce znova ťažiť. Takže tomuto sa ešte vrátime. More. Pomoc. Dobre. No to sa mi ešte nevyplatí. Žrať. Toto je to strom. Toto je ešte by som drevo. More, však ale tak čo je... A to je jaskyňa? Ne. Jež to zase vedie do tej onej trhoviny, alebo jak sa to volá. Aha. To je ďalšie, ne? Dom mám tam? Mám náhen ten smer. Tak veď sa tam... Čakaj, tam je ďalší sugar, ja som slepý. To je ďalšie. Ne, to je môj. Čože, ja som úplne zmetený. Nebo to... Čo? Prepáčte, sú 4 ráno, takže... Nie som moc v pohode, ale ja som mal pocit, že tam je niekde na môj dom. A koľko oni? Sem poď. Ne. Ne, ježiš, to je... Je tam. Takto... Ježiš, kámo, zase to budem ťažiť pohodňať. Dobre. A ideme ešte pre ten sugarcane. Prečo proste niekde nie je zamrznutá tá voda? A mne ináč stačí len zničiť... 1, 2, 3, 4. Nemám mať sugarcane len 3 bloky? Čože? Ešte, ježiš, koľko je ich tam. Dobre, to už kašľam na to. A ja sem poď. Poď sem. Lebo
Sem poď. Díky. Dobre, a už ideme domov, tam je môj dom? Tam je môj dom. OK, dobre. Dobre, takže to by bolo všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a dajte like a odber, ak sa vám páčilo, takže čaute.